Takže vážení športoví priatelia, fanúšikovia nášho detského rybárskeho krúžku a všetci, čo to video sledujete, môžete ľutovať, keď ste ešte neboli na výstave v Prahe, ale my sme tu. Sú tu fantastickí ľudia, krásne veci, krásny človek, Lukáš Krása, čau. Je to autor kníh rybárskych, ktoré nie sú len pre deti, ale aj pre dospelých. A ako vidíte za nami, strašne veľa rybárskeho sortimentu, ktoré si môžete vyhľadať. A určite bude rád, keď si ho zakúpite. A my sme sem došli kvôli jednej veci. Ako vidíte, mám tu dve knižky aj s mojím mobilom, ktorý som si nachystal, lebo tamto mám napísanú krásnu jednu citáciu. Je to síce po česky napísané, ale to bude po slovensky. Na zážitky, ktoré prežiješ na rybách, sa proste rybársky lístok kúpiť nedá. Je to fantastická vec, fantastický človekom a pozrite sa, dve knižky. Dneska ich kúpujem do našej knižnice, ktorá už má okolo 110 kníh rybárskych pre deti a dospelých teda. Ja ho samozrejme Lukáša poprosím o to, aby nám to aj podpísal nejakým spôsobom, my to aj zaplatíme. A ja by som sa Lukáša opýtal, lebo deti sa kokolazí hovoria, prečo všetci hovoria, aké velikánske ryby chytili. Jakú si chytil najmenšiu rybu? Tak pro mňa najmenší ryba byla samozrejme tá, ktorú som chytával večeřinu, to je okolo. No, takže to sú takové základní spomínky na to dětství spíš. Když jsem do toho čeřenu chytal do síčky, chytal všechny malé ryby a poznával je podle druhu. Takže pro mě to bylo o tomhle poznávání a takové ty spomínky na ty nejmenší ryby. To je super. A tak se tady ináč opýtám. Jsou ryby malé, jsou ryby velké a jsou ryby, na které se nezabúda? Ano, máte pravdu. Tak samozřejmě v tom rybářském životě člověk má tolik, kterých si všímá. No, a nemusí to být jenom kapr samozřejmě, ale i úhoř a já mám třeba ve vzpomínkách právě chytání po Česku zlatých úhořů, které mě moc strašně bavilo a v současné době poznávám i rybařinu z jiného hlediska než jenom z kaprařiny díky mým dětem, s kterými chodím na ryby. No super, takže tiež sa venuješ deťom aj tie svojím, ja sa venujem všetkým, ale však viem, že ty podporuješ deti. Pri tých úlovkoch si spomenul na nášho krstného otca, herca Ivana Kuli Vojteka, ktorý hovoril, že jeho najväčší životný úlovok bola jeho manželka, ktorá nebola ani hájená. Takže v tom čase už keď som začal chodiť, takže to bolo výhodu teda, že mohol sa aj venovať naplno. A ja by som sa začal s tými knižkami, ktorá je z nich tá staršia? Kapči tajemství, kaprie tajemstva po slovensky. A trošku nám povedz tej knižke niečo, lebo ja som videl aj uputávku na internete video, takže vlastne tu vlastne ako o svojich začiatkoch asi pravdepodobne, krásne fotky. Tam môžete si ju kúpiť samozrejme u Lukáša Krásu na mailovej schránke, ktorú teraz vidíte v titulkoch. Čo nám v tej povieš tej knižke? Tak pro mňa už to je vlastne historie, pretože tam sú vlastne zážitky, ktoré sú data 15 let dozadu, 10 let dozadu, jo, takže to jsou vlastně zážitky, které byly, zkušenosti, které byly, ale rybáři si vlastně knižku To přitajemství kupují i v této době, protože je tam spousta cenných informací, které se nemění. Samozřejmě návazce, šli velký kus kupředu, i další rybářské vybavení, ale vlastně poznatky o chování ryby, o smyslovým ústrojí ryb, to jsou věci, které rybáři můžou pomoct při lovu ryb a které se nezmění. Například toto ma zaujalo, to ma nenapadlo, hoci kde jsem rozmýšlel, že napíše knihu o tom, že čo jsem všechno s dětmi zažil. Zápisek z mlády, řeka plná ryb. Ano. Takže ty jsi písal u svojej zážitky jako začínající rybář, nebo tak nějako? Samozřejmě jsem si zapisoval, to je taková jako, už od dětství jsem si zapisoval historii vlastně svého rybaření, to znamená, kde jsem byl, na co jsem chytal, za jakého počasí, v jakém datumu a teplota vody. Teplota vody, no tak jako ze začátku jsem si psal takové ty základnější věci, ano. jako dítě, jo, a posledně jsem došel až do vlastně do takových faktorů, jako jsou přílivy a odlivy, který mají i také vliv na naše vody. No, takže vlastně nějakým způsobem jsem chtěl být lepší a lepší a víc poznat rybařinu, i ty ryby samotné samozřejmě. A to si žádalo spoustu zápisků, protože paměť není vlastně omezená. Nevím, kdo to povedal, že když jste blbej, tak si píš zápisný, dám jim Banskou Bystricu, nevadí, filmujte ma, já mu ruku podám a doufám, že mi neuteče.
neutiekli ešte, dobre potom. Dobre, a chcem sa ešte opýtať jednu vec, na, jak to bolo, že keď si blbej, tak si to píš, skúš si zapísť, ja mám dva. Toto, neviem, či to povedal Verich, alebo kto to povedal, ale bol to človek múdry, ktorý pravdí. Dneska, keď chcete niečo v živote dokázať v rybárstve, presne jak Lukáš povedal, ozaj je dobre si zapísať, že vlastne, kedy ste tu ryby chytili, či to bolo ráno, po obede, večer, tma, tlak vzduchu napríklad je dôležitý, teplota vody, teplota vzduchu, proste či sa ryba tre, proste je to strašne veľa vecí vplýva a keď už nechytíte, nachytíte klobásku a chytíte na klobásku. To sú tie zákony spávnosti, že preteká nemôžete 4 dní na preteku nič chytiť a už potom tam zlutosti dá klobásku a zrazu dá jednu rybu za druhú. A keby som tam, už máš tie deti, jak staré? 10 a 8. Manželka má tiež 2 deti? Dobre, tak som sa trafil. Potrebujem manželku, uhadol som. Ale teraz sa ťa opýtam, na záver, čo by si chcel odkázať do kamery mladým rybárom, deťom, čo by, ako sa mali správať, chovať, alebo čo ich, prečo by sa mali venovať tomu rybárstvu? Tak ja bych vám chcel skázať, aby ste na chvíľku skúsili odložiť tablety, mobily, počítače, protože ta největší hra se odehrává v přírodě. Jednoduchá věta. A důležitá. Tak vám děkuji všem, že jste pozerali aj tebe za rozhovor a idem vyplatit knížky a podpisy. Ale to už nefilmujte, lebo on to bude dlouho písať.